je Marian Maklér, ktorého pozdravujeme. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Marian teda, ale obrovské. Zdravím Teším vás. vás, Marian Gala. Juraj Chovanec. No, Vítam vás teda v Dolnom Ohaji. ďakujeme pekne, ale tak sme hovorili, že keby sa na pozemok zmestil bazén, nemysleli sme zrovna, že by tu mohlo byť plavecky krytá plaváreň. Tak toto je celkom dobré, to by Veľký bol bazén. 636 metrov štvorcových má pozemok. 630. Pekne. Dolný Ohaj sa nachádza vlastne 8 km od známeho kúpaliska Podhajská, čo je akože vychytená lokalita. Zhruba 8 km od Čurian. A od Nových Zámkov? Od Nových Zámkov 20 km, od Nitry 32. Tá kružnica je v poriadku? Jasné, super. Takže toto nám... A je naozaj priestranný. Možno aj viac, ako by Juraj pre seba a rodinu potreboval. Disponuje 6 izbami a 2 kúpeľňami. Dom je zariadený v špecifickom štýle a predáva sa čiastočne zariadený. Je však dôležité, či by priestorovo a aj dispozične Jurajovi vyhovoval. Dom je starší a udržiavaný, taktiež pozemok je veľký a na bazén je priestoru habadej. K domu prislúcha aj garáž. Toto už je zabývaný domček, pravda? Áno, býva sa tu. Juraj, zatvoríte? Samozrejme. Dobre, ja idem na obhliadku, idem ako prvý do placu. Fajn. No, prvý dojem bude aký? Tak to je aj dosť veľké na rozlohu. Je to dosť veľké. Cca niekde okolo 400 metrov, 300-400 metrov štvorcových To bude. určite. Máme tu teda koľko kúpeľní? Jednu kúpeľňu, jeden záchod a 6 izieb. Zhruba takto isto veľké sú izby? Áno, spálne, áno. Takže to je také celkom rozumné. To hneď treba veľký priestor. Toto sa mi celkom pozdáva. Vidím radiátory, liatinové radiátory. To znamená, že tu bude asi plynové kúrenie. Áno, kúrenie je zabezpečené prostredníctvom plynového kopla. Výborne. To je štýlovka. Nachádzame sa teda na poschodí v jednej z 2 spální. Tu sa aj nachádza vlastne úložný priestor, tá skriňa. Dom sa predáva čiastočne zariadený, respektíve zariadenie vecou dohody. Takže takto, keď to vidíme a náhodou by ste to chceli, Tak neviem. tak No. môže to byť vaše, ale to asi nebude váš štýl. Toto nie. Priestorovo je to pekné. Priestorovo to vyzerá fakt dobre. Aj V tejto balkón, spálni sa to je nachádza dobré. vlastne aj balkón, áno. Hej, takže máme túto spálňu, ešte jednu Ešte spálňu, jednu spálňu, áno. a toaletu pravdepodobne. Toaletu a kúpeľňu. Už dlho nevideli na toto. Malé kúpalisko v kúpeľni. To je vaňa, Váňa, áno. dvojkubíková. Tak tu. Kým by som sa išiel, kým by som si napustil vaňu, tak to aj zabudnem, čo som chcel robiť, že? Ja by som sa aj nepokúšal. Toto ma celkom zaujíma, ako je to tu spravené, lebo ja som stále, ako keby nebol ešte v obraze, že ten suterén, tú garáž potrebujem nájsť. Garáž sa nachádza tuto. Tadiaľto. Tadiaľto, áno. A kuchyňu? Kuchyňa sa nachádza o jednu izbu. Ešte ideme dole. Ešte jednu. A tu máme Vlastne teda... na tom, tu sa nachádza jedáleň, jedna spálňa, garáž, špajza. Takže ako keby samostatný byt. Povedzme, že áno. Vlastne v garáži sa nachádza ešte aj toaleta. Rozumiem. No, je to obrovské, je to naozaj veľmi veľké, ale zas má to svoje výhody, pretože veľký priestor, samozrejme, ak sa mu dá funkčnosť, tak on potom význam má. No, ja som čakal, že tu bude tá kuchyňa. Tu sa vlastne nachádza zadný vchod do domu, To je on, hej? tu sa nachádza špajza a kuchyňa sa nachádza v suteréne. Takže keď sa bude stolovať, trošku nepraktické je to. Tak určite, kebyže, tak by som... Kuchyňa je dosť veľká, priestranná, takisto aj so špajzou, takže zmestia sa tam ľudia. Jasné, poďme pozrieť. Dobre, idem. Tu je kuchyňa? Jo, ale toto je Fúha. nepraktické. Toto je nepraktické. Toto bola pivnica pôvodne. Áno, oni si to prerobili na kuchyňu, za kuchyňou sa nachádza ešte špajza. A tam je teda špajská. hej. Hej. No a z tohoto ja by som si vedel predstaviť takú diaľničku iba.
a kuchyňu presťahovať hore do nejakých No to je ideálne. priestorov. No keby som si to mohol ja nejakým spôsobom, potom však aj si budem môcť zariadiť, tak tu by som pravdepodobne skôr nechal nejaký pingpongový stôl, alebo saunu tu dobudovať. Ja by som navrhol, lebo aj naši diváci na to budú čakať, aby sme išli za Luciou a aby sme tento dom trošku prerobili. Dobrý deň. Dobrý deň. Takýto obrovský dom sme ti podhodili na prácu. Urobíš všetky poschodia, alebo stačí jedno? Podľa mňa úplne stačí jedno. Je to tak obrovské naozaj, že absolútne stačí urobiť ten obytný priestor v rámci jedného podlažia a tým pádom môžeme ten súterén nechať taký skôr technický a naozaj, čo sa týka nejakej dielničky, tá garáž tam samozrejme bude a tak ďalej. A ako som teda povedala, ten priestor úplne nám naozaj stačí ako obytný na tomto jednom podlaží, alebo teda takom tom trošku prepojenom podlaží. A je to naozaj tak obrovské, že možno až budete prekvapení, čo všetko sa dokázalo dostať na túto jednu plochu. Takže teraz sa vlastne pozeráme na pôdorys tohto, čo teraz vidíme na tomto podlaží a vidíme, že tá hala, ona sa zdá byť, že hala, ale keď sa na to naozaj pozrieme v realite, tak nemáme absolútne žiadny problém tam dostať práve do priestoru kuchyne. Výborne. To znamená, že ako teraz vlastne stojíme, tak presne za nami sa vojde úplne krásna, široká, luxusná kuchynská linka, úplne v pohode ešte s takým voľne stojacím ostrovom, stôl, ktorý sa dá teoreticky roztiahnuť pre viacero ľudí, keď príde nejaká možno väčšia návšteva. A tá obývačka bude presne tu, čiže ten priestor je naozaj na toto dostatočne veľký a bude to super. Čo je trošku taký vážnejší zásah, ale to by sa naozaj podľa mňa oplatilo robiť, je, že tam presne v tej časti by sa mal nachádzať komín. A to znamená, že keby sa nám ho podarilo nájsť a ísť nejakým spôsobom hore, tak presne túto dokážeme dostať taký pekný trojstranný krb. A keď sa potom dostaneme na ten zvyšok dispozície, tak máme tu vlastne v existujúcom stave hore na poschodí kúpeľňu, vecko a takú chodbu, ktorá momentálne nemá žiadny nejaký veľmi teoretický význam. Je to príliš široké, príliš veľké a je to v podstate iba chodba. Je tam celkom veľká spálňa, ďalšie dve veľké spálne, jedna je tu, druhá je vlastne tam za nami. A mám taký pocit, že keď sa to naozaj trošku uprace inak, tak dokážeme z toho vybuchať v princípe to isté, ale tam dostaneme ešte navyše jednu kúpeľňu, jedno samostatné vecko. To znamená, že túto spálňu, ktorá momentálne je vlastne jediná, ktorá má tú loďiu, alebo teda výhľad smerom na ulicu, tu by som si predstavila pre vás ako hlavnú spálňu, pretože má samostatnú ďalšiu krásnu kúpeľňu. Čo by vo finále vlastne znamenalo, že keď prídu deti alebo nejakí ďalší hostia, tak majú dve hosťovské izby, s čím na chodbe majú prístup k samostatnej kúpeľni, k samostatnému vecku a vy máte svoju vlastnú. Výborne. Potom, čo sa týka možno nejakých farbičiek alebo nejakého takého základného materiálového rozloženia, tu by som si vedela predstaviť taký predeľovací prvok na celú výšku, ktorý by vlastne držal z jednej strany telku, aby ste rovno nemali taký pocit, že vlastne rovno kto vchádza do domu, tak vás vidí. Celé by som to naozaj položila na takom peknom prírodnom dube, takom trošku tmavšom. Veľmi výrazným prvkom a veľmi takým dôležitým prvkom v rámci tej kuchyne za nami bude veľmi pekný dizajnový jedalenský stôl, ktorý vlastne bude pokračovať s tým barovým pultom, nejaké naozaj pekné osvetlenie. Takže farebnosti by som naozaj riešila taký ten skôr dub, sivá, biela, možno nejaké také teplejšie farby do takej zelenej, možno čiastočne do nejakej horčicovej občasne. Áno. Takže tak veľmi jednoducho, veľmi tak, nechcem povedať, že neutrálne, lebo to nebude úplne neutrálne, ale nebude to ani príliš moderné. Výborne, páči sa mi.